Poprosila som ho, aby sme šli aspoň do kina. A on hovorí, nemôžem. Všetko ma bolí. Chrbát, hlava, nohy, ruky, kĺby, všetko. Tak si po ňom hodila tanier. Tak aby som ho prebrala. Prisahám, že by som bola radšej, keby ma podvádzal. Ako kedysi. To si tiež hádzala taniere. No máš smolu, ja vás dvoch poznám už roky. No, Petra by si už nespoznal. Tak sa zmenil. Chorý človek sa vždy zmení. A ty nie si chorý. Ty si hypochonder. Ráno sa zobudí, stoná. Na obed stoná. Večer stoná. Noc prestoná. Neby si bola rovnako prekliatá ako ja, tiež by si stonala. To je ozaj veľké prekliatie. Po starom zdedil jeho slávny zámoček a všetky peniaze. Každý ochoriek to dedí po diablovi. No tak to predaj. Však rozdeliš to medzi decka, máš tri, nie? Ty si môjho otca poznal. No poznal, tak ako to bol riadny diablík. Ale mal som rád jeho poľovačky. A nepoľoval len na zver, ale aj na ľudí. Peštebak, mafián. A potom vraj politik, no v každej svojej funkcii taká svinia. Nie, ty si oveľa mladší, ty to tak nevnímáš, ale ty si s ním nemal nič, ty si ho poznal iba cez mňa, ale ja som s ním prežil 60 rokov. No, ja som Petrovi vravela, aby sme sa toho majetku zbavili. Dal do závetu, že ak majetok po ňom predám, všetko prepadne v prospech nejakej pochybnej sekty. Ešte mám mafián, politik a ešte aj kresťan. No, na staré kolená si chcel vymodliť odpustenie. Aj odo mňa. No tá nenávisť, ktorú roky do mňa nakladal, po mne hlodá ako rakovina. Ja určite ju mám aj naozaj. No, nezabij ho. Na toto už nemám. Dnes skúšam na univerzite.